Ešte pred x rokmi, kedy som začal hrávať v podstate študentské akcie, tak som rozmýšľal nad tým, prečo je dobré hrať pre študentov, alebo prečo je to jedno z mojich takých základných atribútov, prečo pre toto publikum hrať. No a vtedy som zistil v podstate dve veci. Tým, že študenti študujú v nejakých mestách, tak musia z niekadiaľ dochádzať. To znamená, že tie názory si koordinujem v meste, kde študujú a v meste, kde sú doma. To znamená, že tí študenti sú rozlezení a prichádzajú z rôznych kútov Slovenska, čo je absolútne fantastické, pretože sa stretávam s ľuďmi, ktoré sú z diaľky, ktorí sú stadiaľ, ktorí sú z blízkeho okolia. No a na základe toho si v podstate zistím, kde sa čo ako hrá. No a študentské party by som možno že rozdelil na nejaké také dva smery. Jeden smer je taký, že naozaj tí študenti sa chcú zabávať, nechcú riešiť nič iné, iba zábavu, to znamená počúvať slovenské skladby, československé, oldies, rockové a všetky tie veci, aby sa odreagovali od písomiek a od všetkého iného. A potom je ten druhý smer, taký ten kvázi kvalitatívnejší, kedy ja som si povedal, že prečo by sa mladí ľudia nemohli baviť na kvalitnú tanečnú hudbu. A na tento názor som prišiel v Nitre, pretože v Nitre to šlo, strašne to šlo. A som si povedal, že to bude asi ťažšie po Slovensku, ale keď chce človek odhodlanie na to a naozaj ukázať tým ľuďom, že to presvedčenie je, tak sa to dá. No a Prešov je práve presne to mesto, kedy tu ľudia to ocenia, pretože ten naozaj DJ priniesie taký svoj názor na tanečnú hudbu a keď ho tí študenti podporia, tak to práve do tých miest, kde bývajú, tým, že sú rozlezení, tak budú o tom hovoriť a tým pripravujú pre DJa pôdu, aby tam mohol vstupovať. Čiže to si myslím, že to je najväčšie špecifikum a pozitívum študenta ako takého, tým, že je rozlezený, potom príde domov a rozpráva o to svojim blízkym, ktorí to možno že tiež chcú zažiť. A Prešov je Prešov, pretože je toho príklad a veľký. V rámci študentského EKG turné sa nachádzame pred klubom Ponorka, ktorý oslavuje svoje 5. narodeniny. Tento klub proste milujem a dnes nás tam čaká úplne peklo, pretože tam je strašne teplo. Chystá sa veľa ľudí a bude nenormálna party. Takže Ponorka, všetko najlepšie. Študenti Prešova, pomená to. Uj tu! Toto je najväčší pán na svete. Warm-up DJ, osobnosť, človek, veľké meno. Aha! Aha! Jedna z najdôležitejších vecí je si vybrať super warm-up DJ-a. Warm-up DJ je alfa omega celej pár. Dnešný večer je najväčší pán, najväčší človek, najväčší šéf na svete, DJ Luboš.